Ďalší mesiac máme takmer za sebou, apríl aj s Veľkou nocou. A tak mi dovolte, aby som vám aj v tomto období ponúkol nejakú krátku informáciu o tom, čo sme s kolegom stihli v uplynulých týždňoch. Tento začiatok roka je definovaný tým, že vypracovávame tzv. Monitorovacie správy. To sú dokumenty, ktoré sa vzťahujú k tým projektom, ktoré sa už v meste udiali. A konkrétne hovorím napríklad o dvoch projektoch, a respektíve dvoch monitorovacích správach. Jedna je na rekonštrukciu materskej školy na ulici Jilemnického a druhá je pre mestský podnik služieb. Oni v roku 2017 realizovali projekt triedený zber odpadu. A tieto dva projekty sa vlastne momentálne, keďže už boli ukončené, tak sa nachádzajú v tzv. Fáze udržateľnosti projektu. A teda každoročne v tejto fáze pripravujeme monitorovaciu správu. Zrovna pri tej škôlke Jilemnického je to tento rok trošku náročnejšie, lebo tá správa, ktorú pripravujeme, je za rok 2021, teda sa ten uplynuli. A v tom roku sa nám tam udiala taká vec, že v areáli materskej školy bola umiestnená meteostanica, alebo teda taká monitorovacia stanica od Slovenského hydrometeorologického ústavu. A táto nám spôsobila zvýšený odber elektrickej energie. A toto je jeden z údajov, teda spotreba elektrickej energie je jeden z údajov, ktorý ich do tej monitorovacej správy. A teraz vlastne musíme nejakým spôsobom dôveryhodne a naozaj veľmi dobre vysvetliť, kde teda nastal ten nárast. Čiže toto je jedna z tém, ktorej sa venujem v uplynulých dňoch a komunikujem či už s tým ministerstvom, ktoré nám tie peniaze poskytlo, alebo s kolegami, ktorí riešili tú stanicu na SHMU. A teda snažíme sa nejakým spôsobom to vysvetliť, aby tá monitorovacia správa bola tak spracovaná a ministerstvo ju mohlo bez problémov akceptovať. A takisto monitorovacia správa pre mestský podnik služieb, tam aktuálne ešte prebieha zber údajov, ale verím, že v najbližších dňoch tiež táto monitorovacia správa bude pripravená a môže byť odovzdaná na ministerstvo životného prostredia. Keď už som pri mestskom podniku služieb, tam ešte v uplynulých dňoch prebehla jedna zaujímavá vec, to bol ten prieskum trhu, kde sme aktualizovali ceny na techniku mobilnej kompostárne. Už máme dnes výsledky, z ktorých je badateľné, že tie ceny od roku 2019 trošku narastli. Tak teraz uvidíme, musíme prediskutovať takisto s ministerstvom životného prostredia, že teda ako ideme ďalej v tomto prípade postupovať a či nájdeme nejaký spôsob, ako sa s týmto cenovým narastom vysporiadať. Ďalšia vec, ktorá sa udiala, spomínal som už v minulej relácii, sú energetické audity, ktoré prebiehajú na budovách mestského úradu, základnej školy a takisto kaštieľa. Tak tam sa teraz v uplynulých dňoch podarilo vykonať zábery termovíznou kamerou, to znamená, že okrem teda tých reálnych hodnot a spotreb energií, tak budeme mať k dispozícii aj naozaj zábery termovíznou kamerou, ktoré nám ukazujú, kde dochádza k najväčším tepelným stratám. A teda verím, že to celé prispeje ku zvyšnej kvalite tohoto energetického hodnotenia, respektíve auditu. Aby som neobyšiel zdravotné stredisko, ktoré teda je taký môj srdcový projekt, tak tam napriek tomu, že projekt už je ukončený, ešte stále sa to tak opakovane ku mne vracajú niektoré tie témy. V poslednej dobe sme riešili presťahovanie našej kolegyne terénnej sociálnej pracovničky z toho dôvodu, že možno už niektorí z vás zachytili, v najbližšom období bude prichádzať nejakej takej reorganizácii zubných lekárov. Toto možno by si zaslúžilo niekedy aj samostatnú reláciu. Ale teda v súvislosti s tými novými zubnými lekármi, ktorí by mali prísť v najbližšom období, tak je potrebné spraviť nejaké priestorové výmeny, to znamená
napríklad agentúra dočasnej opatrovateľskej starostlivosti sa presúva do priestorov, v ktorých bola terénna sociálna pracovníčka, a teda tu sme museli presunúť do priestorov tzv. Serverovne, čiže je to stále tá istá budova, to isté poschodie, len sú to trošku také vedľajšie dvere, čiže kolegyňa tam stále je a verím, že v prípade potreby ju aj nájdete. Takisto, čo sa tento mesiac ešte podarilo v súvislosti so zdravotným strediskom, keď sme tam dávali tú radiológiu, tak bolo potrebné vykonať nejaké zmeny týkajúce sa elektrifikácie, to znamená zosilniť nejaké vedenie a prepojiť nejaké rozvádzače. Tak aj toto sa podarilo už naozaj sfinalizovať tento mesiac a tým pádom už zdravotné stredisko, respektíve Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, funguje kompletne na novej elektrifikácii, novej prípojke. Všetko je tam už naozaj na 100% tak, ako má byť. A poslednú vec, tu som si nechal na záver, možno takú najradosnejšiu. Mestu Žarnovica sa podarilo získať zo zdrojov Slovenského futbalového zväzu dotáciu vo výške 10 000 eur na vybudovanie zavlažovania futbalového štadióna. Aktuálne začíname robiť na tom, spolu s futbalistami budeme definovať, že teda čo vlastne potrebujú a čo chcú mať. A teda keď budeme mať túto definíciu, tak tipujem, že v najbližších dňoch, respektíve týždňoch, vyhlásime verejnú súťaž na zhotoviteľa takéhoto zavlažovania a verím, že sa to tento rok podarí aj zrealizovať. Vážení rodičia, chcela by som vás informovať o tom, že príjmanie žiadosti rodičov na zápis detí do materskej školy bude prebiehať 2. a 3. mája v priestoroch materskej školy Andreja Sládkoviča. Patrí to aj pre rodičov detí, ktorí majú záujem umiestniť si dieťa v elokovaných triedach Petra Jilemnického. Zápis bude prebiehať v čase od 8. do 15. hodiny. Rodičia si môžu stiahnuť žiadosť o prijatie dieťaťa, ako aj zdravotnú spôsobilosť dieťaťa na našej webovej stránke. A podpísanú obidvomi zákonnými zástupcami priniesť v uvedených dňoch do našej materskej školy. Tešíme sa na vás. Takže ja len krátko. Dovoľte mi, aby som vás pozval na 11. ročník nášho 24-hodinového stolnotenisového maratónu, ktorý sa uskutoční v dňoch 29. a 30. apríla 2022, začiatkom v piatok o 10.00. Ukončenie bude v sobotu 30. apríla o 10.00. Tento ročník venujeme 6-ročnému dievčatku Sofínke Martenčíkovej z Žarnovickej Huty, ktorá je postihnutá veľmi ťažkou chorobou a ja si pomôžem ťahačikom. Methemoglobidémia a je len ležiacim dievčatkom. Takže kto má chuť a záujem pomôcť jej nejakým finančným darom, budeme veľmi radi, keď sa nášho 11. ročníka zúčastníte v hojnom počte. Ďakujeme. Dobrý deň, vážení občania. Dovolte mi informovať vás o pripravovaných akciách. Po 2 rokoch núteného odmlčania Liga proti rakovine Slovenskej republiky organizuje v poradí už 26. ročník celoslovenskej verejnoprospešnej finančnej zbierky pod názvom Deň narcisov. Narcis, žltý kvet, je symbolom zbierky, ako aj solidarity s onkologickými pacientmi. Jej cieľom je získať finančné zdroje prostredníctvom dobrovoľných peňažných príspevkov, ktoré budú účelovo použité na území Slovenskej republiky. Aj tento rok sa do zbierky ako spoluorganizátor zapojilo mesto Žarnovica. Tohtoročný deň narcisov sa koná vo štvrtok 28. apríla na jednom, a to už tradičnom stanovišti na Májovej ulici pri stánku so zmrzlinou. A to v čase od 7. do približne pol 5. hodiny. O sume dobrovoľných finančných darov v našom meste, ktoré odovzdávate len označením dobrovoľníkom v bielom tričku, vás budeme informovať. Nájdeme spoločne v sebe zmysel dôležitosti pomáhať, zmysel spolupatričnosti a ľudskej vzájomnosti a podporíme zbierku Ligy proti rakovine. Mesto Žarnovica vás pozýva na tradičné podujatie Stavanie mája, ktoré sa uskutoční v piatok 29. apríla o 16. hodine v parku na ulici Andreja Sládkoviča, kde bude postavený centrálny maj. Sprievodný bohatý program bude vyplnený vystúpením speváckej skupiny Prameň,
detským súborom Prvosienka, tanečným číslom mažoretiek z Centra voľného času a vystúpeniami nadaných žiakov základnej umeleckej školy. Stavanie mája v mestských častiach, ktoré organizujú ich občianske výbory, je plánované na Lukavici rovnako v piatok 29. apríla, a to o 17.30 hodiny. V ostatných prímestských častiach sa stavanie mája uskutoční v sobotu 30. apríla, v Reviskom Podzanči o 17. hodine a v Žarnovickej Hute o 18. hodine. Všetci ste srdečne vítani. Mesto Žarnovica vás pozýva na medzinárodný filmový festival Ecotop Film Envirofilm, ktorý sa uskutoční v Kultúrnom dome vo štvrtok 5. mája s doobedným programom pre školy a poobedným programom od 16. hodiny pre verejnosť. Téma tohtoročného festivalu je stručná, ale o to jasnejšia – konzum. Vytrvalé a neustále silnejúce konzumné správanie ľudí priviedlo zdravie našej planéty do hraničnej krízy. Konzumné správanie sa zrkadlí aj v témach filmov, ktoré festival prináša, ktorými sú Zbláznení do orieškov, Tajný život veveričiek, Impozantný Yellowstone, Oheň a ľad a Merino Boom, Pravá cena hebučkej vlny. Program je doplnený o prednášku aktivistu a ochranára Tomáša Šmátralu, Slovenská divočina, ktorá vás množstvom obrazového materiálu vtiahne do divokej prírody a zoznámi so životom našich šeliem. Podrobnejšie informácie budú včas zverejnené na webovom sídle mesta, ako aj na Facebooku OKMŠ Žarnovica. Vezmite rodinu, partnerov, kamarátov a prídite. Vstup na festival je voľný. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica pozýva všetkých športových nadšencov všetkých vekových kategórií na jarný beh Žarnovickými mostmi, ktorý sa uskutoční dňa 7. mája v sobotu so štartom o 16. hodine. Z parkoviska oproti reštaurácii Kabina, kde bude v čase od 15.30 do 16.00 prebiehať aj prezentácia. Záväzne sa môžete prihlásiť aj vopred na e-mailovej adrese kultura@žarnovica.eu, a to do 5. mája. Dĺžka trate je 1 km a každý štartuje na vlastné riziko. Medailou bude ocenených prvých 100 bežcov a odovzdaných bude aj ďalších 5 ocenení. Tešíme sa na vás. A nezabudnite, pomaly sa blíži Deň matiek, deň, kedy sa vzdáva úcta matkám a materstvu. Pri tejto príležitosti sme si pre vás pripravili podujatie Piknik s mamou. Viac na budúce. Želám vám pekný deň. Základná umelecká škola v Žarnovici vás pozýva po dlhšej dvojročnej prestávke na náš tradičný jarný koncert, ktorý bude už vo štvrtok 28. apríla o 10. hodine a popoludní o 16.30 v sále Kultúrneho domu. Dopoludňajšie vystúpenie bude patriť predovšetkým žiakom základných škôl. Program bude pestrý, tematicky zameraný na prebúdzanie jarnej prírody a vrtkavé aprílové počasie. Vystriedajú sa rôzne hudobné čísla, vážne aj veselé melódie, rozveselia nás piesne aj rytmus tanca. Môžete sa tešiť na hity klasickej aj modernej hudby a na sprievodnú výstavu výtvarných prác. Výtvarníci nám robia radosť nielen v škole, ale aj na rôznych súťažiach. V celoslovenskej súťaži Talent umenie Kunst, ktorú organizuje súkromná škola umeleckého priemyslu v Hodruši Hámroch, do druhého kola postúpili Alžbeta Lesná, Simonka Marušková, Alžbeta Káčerová a Lea Valigurská. Ocenenie za svoje práce získali Sofia Totová a Matúš Martinec. Diplomy a ceny si prevezmu na slávnostnom odovzdávaní cien 29. apríla v priestoroch školy. Veľmi sa tešíme, že medzi našimi umelcami nájdeme aj vychádzajúce hviezdy v oblasti fotografovania. Svedčí o tom aj úspech na postupovej fotografickej súťaži AMFO 2022, kde Sofia Totová a Alžbeta Lesná postupujú do krajského kola. Zablahoželať chceme aj súťažiacím, ktorých fotografie sú vystavené. Sú to naši žiaci Matúš Martinec, Pavlína Urichová, Simona Marušková, Marek Adamský a Patrik Bobiš. Výstava je sprístupnená v Pohromskom osvetovom stredisku v Žiari nad Hronom. Blíži sa koniec školského roka a naši malí výtvarníci, absolventi prvej časti prvého stupňa, vás pozývajú na výstavku svojich absolventských prác. Sú to malby na plátne a môžete ich vidieť do 3. júna vo vestibule pred Mestskou knižnicou v Žarnovici. Dovolte mi aj touto cestou informovať rodičov nadaných detí, ktoré by mali záujem o štúdium na našej škole,
že prijímacie skúšky do hudobného, výtvarného, tanečného a literárno-dramatického odboru budú prebiehať 7. a 8. júna 2022 v priestoroch Základnej umeleckej školy. Môžete už teraz vyplniť a poslať elektronickú prihlášku a bližšie informácie nájdete na stránke školy www.zuszarnovica.sk. Po tomto jarnom upratovaní v mestských častiach bude o ten ďalší týždeň jarné upratovanie aj priamo v meste, a to nielen pri rodinných domoch, ale aj v sídliskovej časti mesta. A jarné upratovanie teda bude sa konať od 28. apríla do 30. apríla v Rátane, čiže tiež štvrtok, piatok, sobota. V týchto dňoch opäť v tej individuálnej bytovej výstave, teda pri rodinných domoch, občania si teda môžu vyložiť svoj objemný odpad a konárez opilovania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov. Tento odpad im vlastne bude priebežne odvážaný. Takisto tie upozornenia, čo som vlastne hovorila, aj čo budú vlastne platiť pri mestských častiach, to isté platí aj pre Žarnovicu, čiže vlastne vykladať len ten odpad, vlastne pre ktorý je ten zber určený. V žiadnom prípade nevykladáme nebezpečný odpad, drobný stavebný odpad, elektroodpad, triedený komunálny odpad, pneumatiky. Tento odpad im nebude odvezený. Čo sa týka tej komplexnej bytovej výstavy, teda sídliskovej časti mesta, tam je trošku iný systém zberu, ale tiež už obyvatelia vedia. Umiestnené sú veľkokapacitné kontajnery na vopred vytipovaných stanovištiach, čiže môžem povedať, je 5 stanovišť, kde budú po 2 kontajnery. Prvým stanovišťom, kde budú umiestnené kontajnery, je ulica Fráňa Krála, je to vlastne križovatka smerom Základnej škole 2. stupňa. Druhé stanovište je tiež na ulici Fráňa Krála pri verejnom detskom ihrisku. Ďalšie stanovište je ulica Klakovská, je to vlastne medzi bytovými domami, súpisné číslo 881 a 882. Takisto na tejto ulici budú ďalšie kontajnery, a to je miesto pri bytovom dome 876. A posledným stanovišťom je ulica Mierová pri bytovom dome 828 pri garážach za kultúrnym domom. Vlastne občania môžu teda nosiť tento odpad do veľkokapacitných kontajnerov v čase od 9. hodiny ráno do 7. hodiny večer. Jedine sobotu je zmena, tam vlastne len do 15. hodiny. Takisto to platí vlastne aj pre občanov bývajúcich v rodinných domoch. Posledný deň zberu, teda v sobotu, je potrebné si odpad vyložiť pred brány svojich rodinných domov najneskôr do 15. hodiny popoludní. Takisto teda upozorníme občanov, že vlastne budú pravidelne monitorované tieto miesta veľkokapacitných kontajnerov mestskou políciou. Budú tam vlastne pracovníci mestského podniku služieb, ktorí budú usmerňovať občanov, čo môžu dať do veľkokapacitných kontajnerov a čo tam nepatrí. Ešte by som teda chcela vlastne upozorniť, že je potrebné teda dodržiavať usmernenia, čo sa týkajú termínu jarného upratovania a aj všeobecné záväzné nariadenie mesta. V prípade jeho porušenia môže byť občanovi uložená pokuta. Taktiež by som ešte na záver chcela upozorniť, že určite vlastne počas jarného upratovania, aby tento odpad, objemný odpad alebo konárez opilovania stromov a kríkov nevykladali voľne na verejné priestranstva mimo vlastne plôch na to určených. Čiže v časti, kde sú rodinné domy, len pred brány svojich rodinných domov, a čo sa týka sídliskovej časti mesta, len do určených veľkokapacitných kontajnerov. Ďakujem.